Zdraváš, Maria. No, pardon. No, tak čaute všetci, no. Toto je moje autíčko znova, vítam vás tu znova. A teraz sme kriminálnici, dúfam, že nás budú nejakí policajti chytať, lebo to majú na práci, nie? Však Je tu vôbec policajti, práca? ja mám nové auto, toto červené. Aj rýchle Ale... auto, toto. Pozri, čo Ha, ti ha, ha. bolo. Jak? Ui, Green Mile. Poď za mnou, ideme si objednať dom. Ideme si na internete objednať no, dom, aby nám ho doviezli, hej? Pozri sa, pozri sa, ej, počkaj, poďa, nie, počkaj, poďa, Veď áno. stoj, No, stojí. B si daj, Bčko, B, P, B. P, Headlights. dobre, poď, poď za mňou, okej, okay? Si môžem Uí. 131, Neutekaj. Oh shit, policajti. Či nejaká biela dodávka ma začala naháňať. Tam. A tak už išla, ide po svojej ceste. Ja chcem si kúpiť nové auto ešte. Si ho kúpim v tomto diele. Super. Ejo, ejo. Ja som nabúral do značky. Nenabúral som do značky, ale do tej pošty. Touch to climb, do toho som nabúral. Kde si? Kde si, kámo? Pri ktorom? Dobre. Ja to neubrzdím! Tak daj Dobre. P, vždycky keď neubrzdí, tak daj Pčko, jasné? A drž ho. Poď tak, poď sem. A mne tam ukáže headlights, left signal a right signal. Ježiš, to čo som dala. Dobre, poďme. Sem do domu. Kámo, keby tu fungovala fyzika. Prečo? Mohli by sme nechyť všetko. Vítaj na našom... Kam ideš? Prosím ťa, dom je tuto, ten bielý nie je tam 50 km od toho. Vítaj v našom kabine. Tu! Ty kam ideš? Na O, on u mňa celú tú dobu sedel nejaký týpek. Čo? On u mňa sedel celú tú dobu nejaký týpek, nejaký Mank 2013H. No, on u mňa sedel celú dobu. Dobre, slačil som Bčko. No, ale on tam bol niekoľko rokov. Oh. Prdím, prdím, prdím se. Kde jsi? Kde jsi ty? Já nevím. Je tu nejaký ultra mega obrovský dom? Kde si? Ale kam by si chcel ísť? Ja pôjdem. Nie, kde... A ako si... Tu sa dá byť policajtom, to som nenašiel ešte. O 3, 2, 1, začíname! Iu, iu, iu.
Počkaj, ale ja si chcem nastaviť prácu o toto, že policajt. Či to tu vôbec je? Security officer. Nie. Tak, počkaj. State Patrol. Dobre, tak budem toto. Počkaj, ako získam policajné auto? No, to zarobím si. Čo? Tak ty buď... Počkaj, ja si kúpim nové auto ešte, hej? Sa posereš. Poďme proste jazdiť za prachy najprv chvíľku, hej? Poď za mnou, Vyhrál som závod. Počkaj. Nie! Nie, ja idem stále rovno. Tak ja idem tiež tam, za tebou. Ja tam už nejak dobehnem. Po tráve idem stovkou. Bečko, keď stlačím, tak hneď zabrstím, hej? Ja som urobil A kde si? Kde si? Ako tam? No tu. Ako kde? Dobre, tak ja tam už som skoro tiež. Tak sa restartujem. Trošku som sa spomalil. A to strašne zle točí to auto, to sa nedá vytočiť. Dobre. Idem si kúpiť nové auto. Ja chcem získať prachy z jazdy. No tak, ešte mi to nedalo. Haló. Kedy mi to dá prachy z jazdy? Za 50 tisíc rokov. No tak si kúpim dačo z jazdy. Takže... Najlepšie auto, čo si môžem dovoliť... Vieš čo, mám byť ja policajt? Hej. To je 10 tisíc, to je málo. 10 500. Počkaj, robíš si prdel. Ja som fakticky State Patrol. Okej, ja budem State Patrol, okej? Okay? Počkaj, ale ja mám uniformu, počkaj. Ja musím mať pas, aby som si to mohol kúpiť. Hej, počkaj. Ja musím ísť von, lebo neviem ani kde je von, okej. Okay. Počkaj, musíme sa najprv stretnúť, okej? Okay? Počkaj, ja si zatiaľ nič... Lobby? Ja si našetrím 22 500, hej? A kúpim si super športové auto. Počkaj, teraz si môžem spavnúť auto? Jop, jop. Čo budem, dúfam, že budem mať sirenu. Kámo, mne niekto ukradol auto. Kde si? Nie, to tak ďaleko. Kámo, keď... Kam mne niekto ukradol auto? To ma nezaujíma, ale som úplne niekde inde. Kam ja neviem, kde to... Ja nájdem nejaké. OK, auto išlo do zeme. Čo, musím sa nájsť, počkaj. Nie, trvá sem. 3 km za hodinu, ne? Ja som
Ja idem voľne jazdiť, hej, aby som našetril 22 500. A 23 000. Sú tu hasiči, aha. Už je naopak, ja už viem asi, kde som. Ja som teraz pri domoch. Nie, proste chod naspäť, kde sa kúpujú auta, okej? Okay? No kamo, ja si chcem na farmy najprv, počkaj. Prosím. No, dobre. Zatiaľ si našetrých, no. Skláčil som Bčko a idem rovnakou rýchlosťou ďalej. Čo je Bčko? P? Ja je P, aha. Čo ti dáva? To mi... Prečo sa nemôžem hýbať? Halo, stlačil som Pčko. Lebo ja som State Patrol, práve teraz. A idem a chod na začiatok a poviem ti... Daj si aj to auto State Patrol. Nie, ja si nemôžem teraz kúpiť. Vedo, no stojí 10 500. Kamo, oni sú len tu, tak to sú jaký... Lani! Policajn ma chytil! Kde? Kde? Policajt tu je! Tu sa normálne dostrieľa. No? Tu je fakt, kde si? A ja nechcem zabiť ani zatknúť. Sa daj zatknúť. Kde si? Počkaj, idem na záchod. No, sme tu a... Ideš? No. Tak. Si State Patrol a ja som kriminál. Ale hej, čakaj! Ale pokuta! Utekám. Ty ja ti... Ja zabijem! Zabijem! Zastavte vozidlo! Zastavte vozidlo! Ja si utiel, ty pík! Kde si? Pika! Pika! Ty si sa netrápil na mňa. Tak ja idem úplne niekde do matere. Tam, kde ma nikdy nikto nenájde. Ja to vidím, kam ideš, kamo. Ty ideš totálne zle. Úplne inde? No? A doteraz som nabudol. Kde si? Ja. Počkaj, ja ťa zabijem, keď ťa zastavím. Potrebujem posily, ja som... potrebujem vrtulník, potrebujem posily. Znova som nabúdol. Na toho to blázna. Oh. Zastavte, mám na vás dejzer. Laser. Bože, počkaj! Dáš už reálne, stoj! Nie. Druhý policajt, dobre. Prešiel. Dobre, prišla patrola ďalšia, prišiel môj tamoš. Nie. Ja som sa zasekol. Musím spavnúť vozidlo. Takže. Lebo som padol do nejakej diery. Čo si? Nie. Veď som išiel... Stále rovno som išiel, hen tam. Išiel stále rovno? No. To sa tu, počkaj na mňa, prosím, vystup. Dobre, ale ja som sa znova zasekol do tej istej diery. No dobre, ale kamo, nesmieš ma chytať, keď som vystúpený, hej? Vyštartujeme to, hej?
P. Dobre, kámo, počkaj, nechytaj ma ešte. Akože, ty si tu, akože vypisujeme pokutu, akože, dobre. Ja ťa akože kopnem a mám 5 sekúnd náskok, dobre? 1, 2, 3, 4, 5, dobre. Už môžem nasadnúť do auta. Oh, shit, to po mne ide. Aaaa, snažím sa utiec. Oh, Dobre. Aaaa, do stromu som nabúral. Nie, mne sa dymí, prečo sa mi dymí auto? Dobre. Prosím, voľme ešte raz tú pokutu. Ešte raz. Dobre. Stretieme sa kde? Presne tam, kde sme sa stretli minule. No tak to ja neviem. Na pokute. Okay. Nie. Dobre, ja už to tam som. Niekde približne. Ja som... Znova sa mi zaseklo auto. Ja neviem, kde si... Á, tu je to. No, tu je to. Ja, tebe. Takže... Vidíš ma? Ne. Ja už ťa vidím. Ešte raz poviem, okej? Okay? Dobre, pokuta. Mám 5 sekúnd náskok. Raz. 3, 4, 5, ideš. Utočni. Dáme si pravidlo, že môžeme ísť iba po ceste, dobre? Nie po tráve. Dobre, Aďo? Ja som vyletel z mapy. Jak sa dá zapnúť? Musíš na mňa si kliknúť. Ja som na teba klikal! Ja som na policajnej stanici a nemôžem sa dostať von. Kámo, ja som vo väzení. Tak to je koniec videa, ak sa aj dobať, že nezvonete like, odber, až sa budete šiť u ďalšieho videa, takže čau!